Zprávy televízie Severka. Bez neho by sa dnes nepísala história štátneho komorného orchestra v Žiline. Jeho zakladajúci riaditeľ Jan Figura by mal 90 rokov. K jeho nedožitým okrúhlym narodeninám odhrali spomienkový koncert v Dome umenia Fatra. Hlavnými protagonistami boli tri deti Jana Figuru. Tento orchester je dieťa nášho otca. A teraz sa to už pomenilo, pretože už sme starší, ja už 25 rokov bývam v Čechách, ale sú to všetko kamaráti. A prečo hrať iba traja, keď môžeme v skupine všetci zahrať? Jan Figura sa od malička venoval hre na hudobné nástroje a k tomu viedol aj svoje 4 deti. V jednej izbe cvičil Fero na husle, v druhej izbe som cvičil ja, potom staršia sestra cvičila v tretej izbe na klavír a susedom mohol tak akurát šlak trafiť, ale vydržali to. Ale on teda tvrdo trval na tom, aby sme každodenne cvičili a bol pri kontrole toho, čo sme sa naučili, veľmi, veľmi prísny, pretože on rozumel aj flaute, pretože bol flautista a rozumel veľmi dobre aj husliam, pretože bol tiež huslista a učil staršieho brata hrať na husle. S menom Jan Figura sa spája vývoj hudobného školstva a koncertného života v tomto meste. Mnohí si ho pamätajú ako človeka s neutíchajúcim nadšením. Prispel aj k rozvoju kultúry v Žiline a pedagogiky, pretože on bol profesorom Žilinského konzervatória, učil aj na základnej umeleckej škole a veľmi dbal o to, aby Žilina ako sa stala s kultúrnym centrom Severného Slovenska. V poslednom období pôsobil Jan Figura pedagogicky na základnej umeleckej škole v Považskej Bystrici. Bol čestným predsedom spolku priateľov hudby v Žiline a členom zboru Žilincov. Za svoju bohatú a obetavú činnosť v oblasti hudobnej kultúry dostal viacero významných ocenení, ako posledné poctu Národného hudobného centra za významný prínos k rozvoju hudobnej kultúry. Mesto Žilina i celá slovenská kultúra si meno Jana Figuru spája s osobnosťou mimoriadneho významu. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.